Ahojte, zdraví vás Daddy, tak ako v poslednej dobe čím ďalej tým pravidelnejšie. No, dnes máme 1. júna a okrem toho, že 1. jún je deň detí, ktorým som dneska venoval komplet celý deň, tak 1. jún je aj dňom správnych rozhodnutí. A ja by som vám chcel porozprávať o mojom správnom rozhodnutí, ku ktorému som nepotreboval nejaký špeciálny deň, ale myslím si, že je to veľmi dobrý dátum, možno ak niekto chce začať niečo robiť, tak sa treba rozhodnúť správne a treba to spraviť, tak ako som to spravil ja minulý rok v októbri, kedy som sa rozhodol, že musím so sebou niečo robiť, pretože už som sa necítil dobre, mal som problém si dokonca obliec ponožky, zadýchal som sa, no celé to bolo proste zlé, mal som 108 kg a bol pre mňa veľký problém žiť bežný život, čo znamená chodiť do práce, zabávať sa so svojimi deťmi, starať sa o dom, o záhradu. A začalo mi to hrozne vadiť. A tak som sa rozhodol, že niečo s tým spravím a toto bolo to moje správne rozhodnutie. Teraz to už viem ako to cítim. A išlo vlastne o to, že som sa rozhodol, že ja chcem vyzerať inak, chcem vyzerať lepšie. A čo by to bolo za rozhodnutie, keby som nemal cieľ? Mojím cieľom bolo do roka, čiže za 365 dní, sa postaviť na súťažné pódium medzi tých veľkých, vyrysovaných chlapov a dokázať sám sebe a svojmu egu, že to dokážem, že je to tam. A viete čo? A mne sa to podarilo za 201 dní. Moja cesta trvala 201 dní, schudol som 30 kg. Ja vám sem postupne budem pridávať fotky z tej mojej cesty, ale keďže tých fotiek a videí som dneska pozeral, koľko toho je, som si to ukladal do zvlášť špeciálneho albumu, tak som zistil, že ich je viac ako 2500. Čiže vám ich ani zďaleka nemôžem ukázať všetky, ale naozaj je detailne zdokumentovaná celá moja príprava, celá moja cesta na tú súťaž. V rámci toho, že som sa na tú súťaž dokázal pripraviť, by som chcel poďakovať Rolovi Mehešovi, môjmu trénerovi, ktorý mi neskutočne pomohol so stravou, s cvičením, veľakrát aj s motiváciou, keď už som bol na tom tak, že už som to chcel vzdať a myslel som si, že už to nemá význam. Takisto mojej rodine, mojej žene, všetkým, ktorí mi držali palce a celý čas stáli pri mne. A teda, jak to začalo? No, začalo to tým, že som si spravil fotky v októbri. V októbri nebolo zrovna teplo, ale dal som aspoň dole tričko, v rifliach, v peknom prostredí vodného diela Gabčíkovo, kde som si chcel spraviť teda aj záverečné fotky po tejto ceste. Nakoniec tie fotky uvidíte, ale iba od nás z dvoru. A celá tá cesta bola taká veľmi zaujímavá, veľa vecí som sa dozvedel aj o sebe, o svojom tele. Veľmi veľa mi to dalo. Som kľudnejší, pokojnejší, nemám problém si zaviazať šnúrky, obuť si ponožky a podobné veci alebo hrať sa s deťmi na záhrade, čo som vôbec nezvládal, lebo pri najmenšej aktivite som sa zadýchal. A je pre mňa ťažké o tom rozprávať, lebo toho tak veľa sa udialo za tých 7 mesiacov, že ja neviem, kde mám začať, kde mám skončiť, viem, pretože skončil som tu
s tým, že počas tej cesty som si založil vlastnú značku alebo vlastné oblečenie, ktoré ma vystihuje. Čiže Daddy in the Gym. Daddy in the Gym není len značka o tom, či niekto chodí cvičiť alebo nie. Ten gym má znázorňovať to, čo celý život robíme. Čiže není to len o tom, či makám v posilovni, chodím behať, doma trénujem na spinningovom bicykli. Daddy in the Gym má znázorňovať niečo, čo je každodenná rutina. Či už je toto hranie sa s deťmi, alebo nákupy, chodenie do roboty. Všetko je svojím spôsobom niečo, kde trénujeme, niečo robíme, tak ako v tom gyme. Ja som v tom gyme strávil za tých 7 mesiacov takmer každý deň. Naozaj som tam poctivo drel, potil sa, krv, pot, už boli aj slzy. Ale viem, že som si to oddrel. Tých 30 kg dole a tú formu, ktorú sa mi podarilo dokázať, za tých 7 mesiacov som si naozaj oddrel. Žiadne bočné uličky, nič. Čisto, prírodne som si oddrel. Aj keď 7. miesto na majstrovstvách Slovenska v naturálnej kulturistike, ale pre mňa to bolo víťazstvo. Pretože som dokázal to, čo som vždy obdivoval, a viem, že som tým správnym vzorom aj pre moje deti. Pretože sa ich snažím naučiť, že keď si veríš, dokážeš čokoľvek. A ja som im dokázal to, že som si veril, bojoval som celý čas a dosiahol som to, čo som chcel, lebo som sa na to pódium postavil. Takže, čo tým chcem povedať? Veľa ľudí sa ma pýta, že ako som to spravil. No, jednoducho. Nerozmýšľal som nad tým. Proste dal som si cieľ a išiel som si bezhlavo za ním. Nerozmýšľal som o tom, že nemám čas, pretože vždy sa ten čas dá nájsť. A ja som ten čas našiel. Tak, aby to nebolo na úkor rodiny, tak, aby to nebolo na úkor práce, tak som si radšej privstal. Vstal som o 3 ráno a išiel som o 3:30 ráno, už som bol vo fitku, naraňajkovaný a cvičil som. Lebo proste to bol môj cieľ, to bolo to, čo som chcel dokázať a išiel som si bezhlavo za tým. Takže je to aj taká výzva pre vás všetkých, ktorí máte stále výhovorky, že nemám na to čas, to sa nedá, všetko sa dá. Pretože keď si veríš, dokážeš čokoľvek. Ja som toho príkladom. Schudol som 30 kg za 201 dní. Postavil som sa na súťažné pódia. Každý jeden deň som držal stravu. Áno, stalo sa, že som si dal niečo iné mimo jedálnička. Ale podstatné je to, že som s tým neprestal. A poctivo som sa pripravoval na ten deň, kedy sa na to pódium postavím. Trénoval som, nech bolo akokoľvek. Či vonku pršalo, snežilo, ja som sa zobral a išiel som do toho fitka a cvičil som. Lebo som mal tú víziu toho, čo chcem. Takže nemajte výhovorky. Ukážte všetkým, čo chcete, alebo ani nie všetkým. Dokážte sami sebe to, že máte dostatočnú vôľu na to dosiahnuť to, čo chcete. Že to naozaj chcete. Pretože bez toho to nejde. Není to o tom niekomu niečo dokázať. Ja som to dokazoval sebe. Takže,
Čo viac k tomu povedať? Myslím si, že moje činy, fotky, videá hovoria sami za seba a dokázal som to. A keď som to dokázal ja, dokážeš to aj ty, aj ty, aj ty, aj ty. Treba si len veriť. A ja si verím natoľko, že som v príprave na ďalšiu súťaž. V októbri idem na Victoria Natural Cup a v podstate skončil som jednu prípravu a začínam druhú a znova začínam od začiatku. Lebo znova musím nabrať, potom znova musím schudnúť, vyrysovať a znova ísť na súťaž. A takto znova. Lebo môj cieľ je úplne niekde inde. Moje ciele sa posunuli úplne niekde inde. Ale podstatné je to, že som nezostal stáť na mieste, neuspokojil som sa a idem si ďalej za svojím cieľom. Takže budem veľmi rád, ak ma budete sledovať, ak ma budete podporovať, ak budete zdieľať toto video a určite ma poteší aj nejaký komentár a v neposlednom rade, kto chce, kľudne mi napíšte, trička, mikiny, tepláky, Daddy in the Gym budú. Takže verte si, pretože keď si veríte, dokážete čokoľvek. Ja si verím a ja viem, že to prvé miesto bude. Možno nebude v októbri, možno bude na ďalší rok, alebo na jeseň budúci rok, alebo o rok. Ale bude. A pôjdem si bezhlavo za tým. Tak si choď aj ty bezhlavo za svojím cieľom, tak ako som to dokázal ja.